Generálny prokurátor mal tlačovku dnes, kde povedal viaceré také ostrejšie veci, napríklad, že ten boj proti korupcii na Slovensku je katastrofa, že štát zlyháva, pripisuje to aj reorganizácii policajného zboru, zároveň zrušeniu USP, vydá správu o tomto všetkom, takže ako na to reagujete? Viete čo, ja som mal vládu, čiže som nepočul všetko, budem vychádzať z toho len, čo ste vy povedali. Ja som mal doteraz pocit, že otázku boja proti korupcii a trestného konania ako takého má predovšetkým na starosti generálna prokuratúra. Takže pravdepodobne hovoril predovšetkým o svojich výsledkoch, pretože ako iste viete, z trestného poriadku pánom trestného konania aj prokuratúra tá rozhoduje. Čiže ja viem teda naozaj, môžem aj ja svojím spôsobom sa k tomu pridať, že myslím si, že jednotlivé ministerstvá, každého ministra sa môžete opýtať, koľko nejakých podaní podal za svoje fungovanie. My sme takýchto korupčných podaní dali desiatky, myslím, že viaceré, a väčšina z nich bola zastavená prokuratúrou. Čiže možno sa môžete opýtať vlastne na prokuratúre, že či zmenili nejaký pohľad na to, ako predtým sa hodnotili tie prípady, alebo nie.